Čaute všetci, zdravíte DJ Konspy a DJ Elko. Tento piatok a sobotu, teda tento víkend sa na teba tešíme na najväčšej party tohto leta na Zemplínskej Šírave na motele Kamenec Ibiza Party 2014. Čakajú ťa tam takéto krásne ženy v 300. piesku a party, na ktorú si čakal celý rok. Vidíme sa. Čau.